Ideme sa zaoberať Božím slovom, ideme povzbudiť svoju vieru a ideme sa povzbudiť bojovať dobrý boj viery. Dve miesta budem, jedno z nového zákona, jedno zo starého zákona čítať. Takže otvorme prvý list Korintianom, 15. kapitolu na úvod. Prvý Korintianom, 15. kapitolu od 57. verša. Máte? Ale vďaka Bohu, ktorý nám dal víťazstvo v našom pánovi Ježišovi Kristovi. A tak, bratia môj milovaní, buďte pevní, neklátiví, rozhoňujte sa stále v diele pánovom, vediac, že naša práca, alebo vediac, že naša námaha nie je marná v pánovi. Amen. Takže dve veci chcem zorazniť. Poprvé, vďaka Bohu za víťazstvo, ktoré nám už dal Ježišovi Kristovi. Prvá vec je, že víťazstvo nám už bolo dané. Nemusíš sa ty prepracovať k víťazstvu, k víťaznému životu. Víťazstvo nám bolo dané. Víťazstvo znamená, že v konečnom dôsledku zvíťazíš. Amen. Že, že víťazstvo ti už bolo dané. Hej? Ešte sú boje, ktorými musíš prejsť, ktoré musíš vybojovať, lebo to je tá druhá vec, ktorá je tam napísaná, že buďte pevní, neklátiví, rozhoňujte sa v diele pánovom, naša námaha, náš boj nie je marný. Aj to Pavol píše Timoteovi v 1. Timoteovi 6.12. Bojuj, dobrý boj, viery. Čiže, Čiže je potrebné bojovať, ale víťazstvo nám už bolo dané. Hej. To, sú, to sú dva rozmery, ktorým sa budeme dnes venovať. Hej. Poprvé, nebojujeme tak, že by nám nebolo dané víťazstvo A po druhé, víťazstvo nám bolo dané, ale nebolo nám dané bez boja. Hej. Z toho dve strany jednej mince. Uh, uh, ľudia niekedy sú v jednom alebo v druhom extréme napríklad hovoria o víťazstve, ktoré nám bolo dané, napríklad vyučujú, a je to pravda, napríklad, že spolu s Kristom sme zomreli a už nemusíme hrešiť. Hej. Kto je pod milosťou, nie pod zákonom, hriech už nepanuje nad jeho životom, vie zvýťaziť nad každým pokušením. Napríklad písmo hovorí, že jeho krvavé rany nás už uzdravili, že pán nie, že uzdraví tvoj život, ale pán už ti dal uzdravenie a my sa musíme naučiť, ako toto uzdravenie prijať, uchopiť vierou, ako, ako bojovať ten dobrý boj viery. Na druhej strane, čiže niekedy je človek v tom extréme, že už nám to bolo dané, a tak sa to vyčuje, že už ti to bolo dané a ľudia sú potom takí z toho sklamaní, znechutení, no ale kde to je, hej Proste, keď mi to bolo dané. Hej? Na druhú stranu niektorí sú v extréme, že bojujú za uzdravenie, bojujú v pokušení, bojujú za finančné požehnanie, bojujú, bojujú a veľký dôraz je na ich námahu, na ich snahu, ale ale e, nevychádzajú z toho, že už nám to bolo dané. Hej? A tieto dve veci treba vedieť sklbiť a toto bude dnešná téma. Budeme hovoriť, ako bojovať dobrý boj viery, ako zvíťaziť v boji, ako vychádzať z toho víťazstva, ktoré už nám bolo dané, ale ako zároveň bojovať. Hej? Čiže... E, ak by som to povedal v takom príklade. Viete, že aj Izraelcov písmo hovorí, že keď boli vyvedení z Egypta, o tom sme nedávno hovorili na Veľkú noc, na Pesach, keď sme hovorili o krvi Baránkovej, o krvi Zmierenia, o krvi Pánejša Krista, tak, že Boh vyslobodil svoj ľud z Egypta, z domotrodskej služby a že je to vzorom, predobrazom pre nás, ktorí žijeme v posledných časoch a nielen, že ich vyslobodil, ale viedol ich do zaslúbenej krajiny. Pre nás dnes znovu, ponímaní je to život v Kristovi, Hej. Je to život v Kristovi, je to nový život v Kristovi. Písmo hovorí, že každé zaslúbenie v ňom, v Kristovi, je áno a amen. Každé zaslúbenie nám už bolo dané a Uh, preto človek potrebuje poznať Bože zaslúbenia, preto je nevyhnutné čítať Božie slovo, uh, uh, vyučovať Božie slovo, počúvať výklady Božieho slova, aby človek porozumel to, čo mu bolo dané, čo už mu bolo dané. A Izraelcom Boh povedal, aj hľa, dal som vám každé miesto, na ktoré vkročí vaša noha. Aj hľa, dal som vám zaslúbenú krajinu. Hej? Čiže ona im už bola daná, a viete na druhej strane, že hovorí, že dal som vám krajinu, každé miesto som vám už dal, každé miesto na ktoré čo. Kroči vaša noha. Čiže oni tam vierou museli vkročiť. A nielen, že vierou tam museli vkročiť, ale museli tie boje vybojovať. Museli bojovať o Jericho, museli bojovať o Haj, museli bojovať o každú piať zeme, kilometr za kilometrom, územie uh, za územím, mesto za mestom. Museli bojovať, museli zničiť nepriateľské opevnenia, nepriateľské mesta. A uh, museli bojovať, ale bol to boj viery. Boh bol s nimi a Boh im dal to víťazstvo. Už vopred vedeli a viete, že bola celá generácia, ktorá sa dala odradiť a povedali, sú tu opevnené mesta, sú tu obry, nedá sa, nemôžeme. Ale boli dvaja, Jozu a Káleb, ktorí povedali, dá sa to, pôjdeme, dobijeme, zvýťazíme. V čom bol ten rozdiel? Uh, uh, celá generácia zahynula na púšťa, nevošli do zaslobenej zeme, lebo zabudli na to, že víťazstvo im už bolo dáne. Ja ti chcem povedať jednu vec. Nech bojuješ akýkoľvek životný boj. Hej. Veľké boje sú niekedy za uzdravenie. Niekedy ľudia sa dostanú, dostanú ťažkú diagnozu a to úplne obarí život človeka proste... Uf proste dosane diagnozu, príde choroba. Hej. niekedy sú to medziludské vzťahy. Ja neviem, zrazu rodič kresťanský príde na to, že dieťa bočí na iné cesty, že nejde po pánovej ceste. Úplne, úplne priniesie to jednu temnotu na jeho život. Niekedy môžu to byť boje v medziludských vzťahoch. Niekedy to môže byť x veci to môže byť. Hej. boje v podnikaní, o zamestnanie, o finančné požehnanie, o zaopatrenie a písmo hovorí, nech bojuješ akýkoľvek boj. Boj s pokušením, boj s hriechom, hej. Uh, uh, duchovný boj za duše, keď zoberieme, čo sa týka získavania duši, Božieho kráľovstva, zakladania zborov, uh, zaberania územia v tomto zmysle, hej, duchovného boja, kázania evanelia, zakladania zborov. Uh, všetky tieto boje my dopredu vieme, že sme zvyťazili. Že Boh nám už dal víťazstvo ale vidíte, napriek tomu, že Boh im dal víťazstvo, tak nakoniec nevošli. Nakoniec nevošli. Lebo upreli svoj zrak na to, čo videli, ich oči na obrov, na opevnenia, povedali, nedá sa. A pritom Boh povedal, dá sa, ja už som vám dal to víťazstvo. Hej? Čiže toto je jeden problém, že ľudia zabudú na to, že víťazstvo im bolo dané a buď nebojujú, alebo začnú sa namáhať, bojovať z vlastných síl a nestoja vierou na tom, čo Boh im už dal. Hej. Čiže to sú dve veci. Vyťazstvo už bolo dané, ale za vyťazstvo treba, treba bojovať. Hej. Uh, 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 idem dnes hovoriť o víťazstve a viete, že jedno zo zmluvných božích mien je Jahve Nisi, to znamená v preklade hospodin je naše víťazstvo alebo hospodin je víťazná zástava alebo víťazný prápor alebo ten víťazný znak, tak ako tí rímania nosili tie znaky, hej, tie bojové zástavy. Čiže uh, jedno z božích mien je, že hospodin je náš víťazný prápor, náš bojový znak, hospodin je naša víťazná Zastava, on je naše víťazstvo. Viete, že Boh e, e, sa zjavil vo svojich menách, svoj charakter, svoju zmluvu, že sú to zmluvné mená, napríklad Jahve Rafa, hospodin, ktorý je náš uzdraviteľ, e, e, hospodin, ktorý je náš pastier, hej sme o tom hovorili po tie nedele. E, pripomente mi, oznámy som zabudol povedať, hej, aby som na záver povedal oznámy ešte. E, e, hospodin je môj pastier, alebo hospodin je naša spravodlivosť, v tom je všetkom zjavená Božia vôľa a to, čo už máme v Kristovi, a jedno z týchto zmluvných mien, ktoré Boh ukázal Izraelu, ktorým sa ukázal v Izraelu v dejinách, je Jahve Nisi, hospodin naše víťazstvo. Čiže koľkokoľvek bojov bojuješ, ešte raz, či bojuješ, boj s riechom vo svojom živote, s pokušením, či bojuješ, boj v medziludských vzťahoch, boj s chorobou, finančné boje rôzne, čokoľvek bojuješ, tak Boh už ti dal víťazstvo. To je pozícia, z ktorej vychádzaš. Amen. Tomu Tomuto treba uveriť úplne ináč. Proste človek verí, keď verí, že už mu to bolo dané. Už mu to bolo dané. Inými slovami, keď sa nevzdáš a budeš bojovať, tak koniec je určite víťazstvo. Lebo zase zbytočne by sme bojovali, alebo možno by bol náš boj márny, keby sme nevedeli, že konečné je víťazstvo. Ale tu je napísané, že buďte pevní, neklativí, naša námaha, náš boj nie je marný. Bojuj, dobrý boj viery. Čiže ideme, ideme sa v tomto povzbudiť a keď som rozmýšľal asi, čo otvoríme, ktoré miesta písma, modlil som sa, kde, je, kde sú princípy víťazného boja zaznamenané. Uh, tak budeme čítať uh, Výťazstvo nad Amalekom, budeme čítať 2. Mojžišovu 17. kapitolu, čiže otvorte kniha Exodus 17. kapitola, 2. kniha Mojžišova 17. kapitola od 8. verša a povieme niekoľko princípov, ako zvýťaziť vo všetkom. Vo všetkom. Jedno ďalšie slovo v Novej zmluve je 2. Korintianom 4, 2 Korintianom 2.14, že Boh nám dáva triumfovať, Boh nám dáva slávne vyťaziť na každom mieste. Rímanom 8.37 hovorí, že Boh v tom všetkom nám dáva slávne vyťaziť. Slávne triumfovať, slávne vyťaziť vo všetkom a na každom mieste, v každej okolnosti. Výťazstvo, víťazstvo, víťazstvo. Keď diabol príde a chce ti povedať prehra, koniec, končil si, ty potrebuješ prevolávať víťazstvo. Amen. Dobre, takže ako zvíťaziť v boji? Poďme čítať od 8. verša v 17. kapitole. Takže máte to? Ideme spolu čítať. Pozerajte, ja budem čítať. Potom prišiel Amálek a bojoval proti Izraelcom v Refidíme. Mojžiš povedal Jozúovi, vyber nám mužov a vyjdi bojovať s Amálekom. Ale ja budem zajtra stáť na pahorku s Božou palicou v ruke a Jozua urobil, ako mu prikázal Mojžiš a bojoval s Amálekom. Mojžiš, Aron a Chúr vystúpili na pahorok. Kým mal Mojžiš zdvihnuté ruky, vyťazil Izrael ale keď ich spustil, vyťazil Amálek. Keď Mojžišovi ruky oťaželi, vzali kameň, podložili pod neho i sadol si naň. Áron a Chúr podopierali jeho ruky, jeden z jednej, druhý z druhej strany. Tak zostali jeho ramena pevné až do západu slnka. Jozua ostrým meča premohol Amálecha a jeho ľud Hospodin povedal Mojžišovi, napíš to do knihy na pamiatku a vštep to Jozuovi do pamäti, lebo úplne vytriem spod neba pamiatku na Amáleka. Mojžiš postavil oltár a dal mu miesto a dal mu meno, hospodin je moja korúhva, alebo hospodin je môj bojový znak, uh, hospodin je uh, zastava víťazstva, uh, to je to miesto, kde je zjavené toto božie meno, preto aj čítam toto miesto, lebo povedal ruku na zástavu hospodinovú, na zástavu víťazstva. Hospodin bude bojovať proti Amalekovi z pokolenia na pokolenie, z generácie na generáciu. Amen. Takže, priatelia, začnem od konca, že úplne vytriem spod neba pamiatku na Maleka. Nie len, že zvýťazíš v boji, ale pán úplne vytrie pamiatku. Úplne, úplne tak zvýťazí, že vytrie pamiatku na, na nepriateľa. Jediná pamiatka, čo zostane, bude to, že vštep to Jozuovi do pamäti, čiže zostane jedno svedectvo. Zostane jedno svedectvo po boji, o slavnom víťazstve, ale poďme povedať, poďme postupne na to, ako, ako k tomuto víťazstvu sa dopracuješ. 8. verš. Potom prišiel Amálek a bojoval proti Izraelcom v Refidime. Takže prvý princíp, ktorý je dôležité pochopiť, ktorému je dôležité porozumieť. A keď spoločne čítame Bože slovo, spoločne vykladáme Bože slovo, aj učíš sa vykladať Bože slovo, učíš sa porozumieť Božiemu slovu, lebo písmo to hovorí, že to, čo je napísané v starej zmluve, tie príbehy, tie historické skutočnosti, ktoré sú zaznamenané, boli napísané aj nám ako výstraha ako nejednať a ako príklad, ako jednať. Čiže sú tam veci, ktoré sú na našu výstrahu, sú tam veci, ktoré sú ako vzor a ako príklad. Takto treba čítať písma, vidieť výstrahu a vidieť vzor jednania. Prvá vec, ktorú tu vidíme, je, že tu čítame, že a prišiel Amalek a bojoval proti Izraelcom. Čiže prvá vec, ktorú potrebuje si aj človek, ktorý sa obratí k pánovi, uvedomiť je, že tým, že uveril v Boha, tým, že uveril v Ježiša, tak to neznamená, že skončili jeho boje. Naopak, človeku niekoľko bojov pribudne, však. bojuje ďalej tie boje, ktoré bojoval, plus ešte príde výsmech pre jeho vieru, príde prenasledovanie, prídu, prídu, rôzne iné boje, ktoré ešte neboli, ale čo je úžasné, je to, že máš jedno úžasné zaslúbenie, že môžeš a že určite zvíťazíš, ak sa nevzdáš, zvíťazíš v týchto bojoch a bolo ti dané víťazstvo. Mnohokrát, keď bojuje človek bez Boha, vyzerá to také, že urobí dva kroky dopredu, štyri dozadu. Hej. Uh, niektoré veci sa vydaria, niektoré veci sa nevydaria. A čo z takého víťazstva, keď človek aj zvíťazí v niektorých oblastiach svojho života a nakoniec skončí v pekle vo väčšom zahynutí kvôli svojim hriechom, to nie je žiadne víťazstvo. To je víťazstvo, keď nakoniec zvíťazíš. Hej. Uh, uh, pozrite sa aj, aj uh, prednedávnom hej, uh, 8. maj bol deň víťazstva nad fašizmom, keď zoberieš aj Ruská armáda, keď postupovala tak, tak, uh, uh, koľko bojov prehrali prvú než uh, vlajka uh, červená vlála uh, na Reichstagom, hej, nad Ríšským snemom, koľko bojov prehrali. Nemci ich zatlačili až, až po Moskvu, až po Stalingrad, hej. proste to, to, to je hlboko do vnútrozemia, mnoho bojov prehrali, ale konečné víťazstvo patrilo spojeneckým vojskám. Rusku, Amerike, uh, Anglicku, Francúzsku. Proste víťazstvo patrilo spojeneckým armádám. A uh, čo chcem povedať, Uh, netreba sa zlaknúť, netreba nariekať nad prehrami, ktoré boli v tvojom živote. Uh, je dôležité si uvedomiť, že proste boje sú súčasťou života. Hej. Boje sú súčasťou života. Je to proste prirodzené, že kým žijeme na tomto svete, alebo písmo hovorí, že skrze hriech diabol získal vládu nad svetom. Je tu vplyv padlých mocností, padlých anielských bytostí na život človeka, sú tu démoni. Srdce človeka je zatemnené hriechom a človek je hriešná bytosť. Je mnoho bojov na zemi a človek musí vybojovať mnoho bojov. A keď hovoríme, aj sme dnes hovorili, bratia hovorili, hovorili sme o požehnaní, o priazni, ktorú máme od Boha, o zaslúbeniach, ktoré máme, ale aj tak písmo hovorí, bojuj dobrý boj viery, bez boja nie je víťazstvo. Povedz, bez boja nie je víťazstvo. Naopak, povedz, veľké boje, veľké boje. znamenajú veľké víťazstva. Nie sú veľké víťazstva bez veľkých bojov. Nepýtame si veľké boje, ale akokoľvek zatlačenie priateľ, ty si víťaz. A na to pamätaj, nevzdaj sa, lebo keď sa nevzdáš, určite zvíťazíš. Ale prvá vec je si uvedomiť, že boje sú, boje budú a keď hovoríme, toto je, toto je, toto je bod číslo jedna, že boje prídu, nesmieš sa toho zláknuť. Lebo ako hovorím, počúvaj dobre teraz myslím si, že už natoľko už sme dlho na tomto svete, že sme niečo také zažili a to isté, aj keď je človek veriaci, proste príde predstav si, moc to nepredstavuj ale <laughs> príde diagnoza hej. napríklad hej, ťažká choroba podľa lekárov nevyliečiteľná choroba alebo z prirodzeného hľadiska, Nie, že podľa lekárov, ako by oni boli na vine, z prirodzeného hľadiska nevyliečiteľná choroba. Uh, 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 z prirodzeného hľadiska neriešiteľná situácia finančná. Hej. Ja neviem, príde nejaký krach, príde uh, nejaký zlý vývoj vo firme človeka vyhodia z práce, ako som povedal, ja neviem, dieťa sa rozhodne, hej, príde do tínedžerského veku alebo vyrastie a rozhodne sa, že prepáčte, ja s týmto už nechcem aniť viac spoločné a tak ďalej. Čokoľvek, čokoľvek príde ťažké, tak jedna vec je, že je tá ťažká situácia, ale čo je o mnoho horšie, je ten temný mrak, tá temnota, ten opar, ktorý, ktorý, ktorý diabol chce dať na človeka. Hej, to, to zlaknutie sa a to podanie sa strachu je mnohokrát horšie, než tá situácia. Vidí, že nakoniec tá nová generácia vošla do zasľubenej zeme, vydobili, proste dobili Jericho Božou mocou. Múry Jericha padli nadprirodzene. Tie múry boli nepriepustné. Tá situácia bola nepriepustná a oni sa toho zlákli. Ale vidíš, problém je, že sa toho zlákli. Tí, ktorí išli a vo viere bojovali, tí zvýťazili nakoniec. Čiže najväčší problém je, že človek sa poda strachu, človek sa poda tej situácii a teraz príde to na človeka. Hej? Toto to, to, to príde, je to, je to hnus taký, proste, ktorý príde na človeka a chce človeka paralizovať nikdy nedovol, aby ťa paralizovalo to, že si uvedomíš, že Amalek pritiahol do tvojho života. Že nepriateľ pritiahol do tvojho života. Nech sa stane čokoľvek, možno ťa, ťa, ťa obleje niečo, na, proste strach proste sa chce vtlačiť do života človeka. To, že sa zlákneš, nie je problém. Dôležité je tomu strachu sa nepodať, dôležité je tomu začať vzdorovať vo viere. Čiže prvá vec je, boje sú súčasťou života. Je veľmi zaujímavé slovo, ktoré hovorí Pavol hovorí, keď chodil po zboroch, keď ponašťoval učeníkov, ktorí uverili v Pána v turecku po mestách, po církvách, ktoré založil, a keď ich znova navštevoval, tak po krátkom čase, tak je napísané, že utvrdzoval, že upevňoval duše učeníkov slovami, že cez mnohé súženia musíte vojsť do nebeského kráľovstva. To je zaujímavé, že že tým povzbudzoval duše učeníkov, že im povedal, že áno, víťazstvo je vaše, nebeské kráľovstvo je na dosah, víťazstvo nad riechom, nad chorobou, nad démonmi, proste postup Božieho kráľovstva, to, to, to je nám zaslúbené, ale hovorí, že cez mnohé súženia, cez mnohé boje proste vôjdeme do Božieho kráľovstva. Proste nie je to takto, nepríde to takto na život človeka, hej, Prečo to, bolo, prečo to písmo nazýva, že upevňoval duše učeníkov, utvrdzoval ich? Prečo? Lebo oni dopredu vedeli a boli pripravení, že proste život je plný bojov. Hej? Život je plný bojov, boje sú súčasťou života, ale prvé, čo nás písmo učí, je, že proste je to tak. Je to realita boja. Je to realita boja. Je to realita boja... A aby si vyhral, tak nesmieš sa zdať a musíš začať bojovať. A to je druhá. To je druhý princíp. Hej. Takže prvý princíp je, že si v boji. Druhý princíp je, keďže si v boji. Deviatý verš. Môžiš povedať Ozovi, vyber nám mužov a vidí bojovať s Amalekom. Vídi, bojovať. Ja ťa chcem dnes povzbudiť. vídi, bojovať. Nezostaň ležať, nezostaň paralizovaný, nezostaň taký pasívny, nezostaň taký letargický, vidí bojovať. Bojuj, dobrý boj viery. Na inom mieste hovorí písmo, my nie sme zbabelci, aby sme sa stiahli z boja, my nie, sme, my nie sme zbabelci a my bojujeme, aby sme zachránili svoje životy, aby sme zachránili svoje duše. Amen. Povedz, budem bojovať dobrý boj viery. Nevzdám sa. Toto je, toto je kľúčové rozhodnutie a toto kľúčové rozhodnutie nestačí urobiť, treba, treba v tomto stať. Treba v tomto stať. Treba bojovať dobrý boj viery. Čiže v tom boji, ako som povedal, možno niektoré vojny človek prehrá, niektoré boje prehrá, ale to, že prehráš niektoré boje, neznamená, že si prehral vojnu. Amen každej vojne sú nejaké straty. Keď pozeráš na život Apoštola Pavla, tiež tam boli určité straty. Hej. Pozeráš na Ježišovu službu, tiež tam boli určité straty. Eee, proste boj je boj. Ale čo máš zaslúbené, že v tom všetkom slávne vyťazíme, na každom mieste Boh nám dáva zjavovať, to je nie je také, že na každom mieste môže Božie kráľovstvo praziť, ale v levoči to je ťažké miesto. Hej, tam, o, tam veľmi ťažko. Hej, proste tam je o, o, silný duchovný odpor, alebo neviem čo. Na každom mieste Boh nám dáva vyťazoslaviť a slávne triumfovať. Písmo hovorí v tom všetkom, čímkoľvek prechádzaš. Rímanom 8.37. Vieš, čo je dôležité? Toto slovo dostať do seba. Tieto zaslúbenia dostať do seba keď prídu ťažké okolnosti, ťažké chvíle, potrebuješ mať srdce plné Božích zaslúbení. Čo hovorí o mládencoch? Apoštol Jančo píše vo svojom liste, že mládenci to sú tí, ktorí sú silní, lebo slovo Božie zostáva v nich a preto zvýťazili nad zlostníkom. Amen. Preto zvýťazili, lebo sú silní a preto sú silní, lebo slovo Božie v nich zostáva. Prečo Jozua a Kaleb vošli do zaslúbenej zeme? Lebo oni udržali slovo Božie. Slovo Božie vyvyšili nad viditeľné okolnosti. Slovo Božie podržali kde? Vo svojom srdci a vo svojich ústach. Slovo Božie podržali vo svojom srdci, slovo Božie podržali vo svojich ústach a to je to slovo viery, ktoré kážeme. Čiže napríklad, ako človek sa vie postaviť na to slovo, keď ho nemá vo svojom srdci, keď ho nemá vo svojich ústach. Rímanom 8:37. V tom všetkom slávne vyťazíme skrze toho, ktorý si nás zamiloval. 2. Korintianom 2:14. Vďaka Bohu, že môžeme vyťazoslaviť, triumfovať v Kristovi Ježišovi na každom mieste. Ale vďaka Bohu za víťazstvo, ktoré nám už dal vo svojom synovi Ježišovi Kristovi. 2. Korintianom 15. kapitola. Amen. A otázka je, čomu človek verí. Lebo písmo hovorí, že stane sa ti podľa tvojej viery. A udržať vieru napriek nepriaznivým okolnostiam, to je, to je princíp víťazstva. A, a, a tento princíp víťazstva je, že výjdi bojovať s Amalekom. Lebo môžeš poznať verše, môžeš poznať zaslúbenia, ale raz, keď nevidieš do boja, nezvyťazíš. Keď ostaneš pasívny, keď ostaneš taký letargický. Preto Amalek ukradol, Filištíni okradli, Amalekovci, Madiánci proste nepriatelia okradli, lebo na to prichádza nepriateľ, na to prichádza diabol, Ježiš povedal, aby kradol, aby zabíjal, ničil, aby do deštrukcie privedol život človeka. Ale ja som prišiel, aby ste mali v sebe hojný život. Pretekajúci boží, nadprirodzený, výťazný život. A teraz preto vidí bojovať. Povedz, nebudem letargický. Nebudem pasívny. Budem bojovať. Amen. Ďalej. Hovorí Možiš, ale ja budem zajtra stáť na Pahorku s božou palicou v ruke. A Jozua urobil, akom prikázal Mojžiš a bojoval s Amalekom. Mojžiš a Chúr vystúpili na pahorok. Kým mal Mojžiš zdvihnuté ruky, vyťazil Izrael, ale keď ich spustil, vyťazil Amalek. Priatelia, tu je jeden veľmi dôležitý princíp, môžeme vidieť, že bojujeme boj, vždy boj musíme bojovať na obidvoch úrovniach. Aj Duri to spomenul teraz, keď hovoril uh, o Izraeli, keď hovoril veci z Izraela, z toho zájazdu. Hovoril o tom, že Izrael aj na prirodzenej rovine bojuje o požehnanie, aj na nadprirodzenej rovine má zaslúbenia. Hej? A toto nás učí tento príbeh, že potrebuješ bojovať za požehnanie, za víťazstvo, aj na prirodzenej rovine, aj na nadprirodzenej rovine. Hej. Na jednej strane išiel Jozua, a vyslal ho Mojžiš, aby išiel, zhromaždil armádu a armáda išla bojovať. Hej? Nepovedal Mojžiš, je to hospodinov boj, hospodin je naše víťazstvo, ideme vzývať pánové meno, on porazí našich nepriateľov, nemusíme bojovať. Nie? On povedal, Jozua, zober armádu, proste, uh, uh, zoberte oštepy, sekery, proste, meče, a ostri meča je napísané, že Jozua proste vyhubil nepriateľov, vyhubil uh, Amaleka. Čiže bojoval na prirodzenej rovine. Hej. Samozrejme, my nehovoríme teraz o tomto, hej, že uh, zoberme meče, sekery hej, uh, a poďme na námestia uh, a poďme sa porátať s modlami alebo neviem čo, ale, lebo náš boj není proti telu a krvi, ale, ale Písmo nás tu učí, že aj na prirodzenej rovine treba vybojovať boj. Čo to znamená? Hej. To znamená, že nemôže len sa človek modliť za požehnanie, nebude zavezovať ducha chudoby, nebude lámať finančné prekliatie, ale, ale potrebuje ísť a začať pracovať svojimi rukami. Hej. Potrebuje, potrebuje hľadať prácu. Hej, potrebuje začať pracovať, alebo rozbehnúť podnikanie. Musí mať niečo, čo Boh požehna. Písmo hovorí, že požehna každú prácu našich rúk. Hej. Na druhú stranu, že na lenivého človeka príde nedostatok. Čiže musí človek niečo robiť, aby ho Boh mohol požehnať. Hej. Čiže aj na prirodzenej rovine bojuješ svoje boje. Hej. E, e, napríklad na prirodzenej rovine človek sa stará o svoje zdravie, hej. O, má, e, zdravý životný štýl vedie, e, e, dbá na svoju kondíciu, proste, e, e, na svoju stravu a tak ďalej. Samozrejme, netreba to povýšiť nad božstvo, lebo dnes žijeme vo svete, kedy kedy proste kult tela, proste šport a všetko proste je vyvýšené, hej. Uh, nie, ako je dobre športovať, je dobre sa udržať v dobrej kondícii, je dobre sa zdravo stravovať, ale teraz celý život prežiť rátaním kalórií, celý život, uh, že môj život sa točí okolo toho, aby som dobre vyzeral, uh, uh, a tak nie, nie, nie tomuto žijeme, hej. Ale čo chcem povedať, na druhú stranu ľudia vedia byť preduchovneli a proste modliť sa potom za uzdravenie, modliť sa, uh, a samozrejme, modlíme sa za uzdravenie, Hej. Ale e, spolu s tým e, je potrebné, aby prišlo pokánie, aby prišiel zdravý životný štýl. Hej. E, e, nedá sa dokola modliť za nejaké veci a pritom, a pritom e, ísť fyzicky proti tomu. Hej. Napríklad modliť sa, aby moje deti nasledovali pána, chodili po pánových cestách a celým svojim životom im sprotiviť Boha. Hej. Proste svojim jednaním a tak ďalej. Čiže rozumieš, aj na prírodzenej rovine je potrebné napríklad investovať do detí, proste zasievať Božie slovo, zjavovať im Božiu lásku, dávať im dobrú výchovu, všetko urobiť preto, čo najlepšie človek vie na prírodzenej rovine. Ale aj tak potom ako rodič, vždy len na to sa musíš spolahnuť, že, že spolahneš sa na Božiu milosť. Žiješ vo viere, že deti pôjdu po pánových cestách. Aj keď to vyzerá dobre, aj keď to vyzerá zle, aj keď príde určitý časový úsek, keď sa zdá, že, že, že to dieťa sa vzdialuje, ten tínežer, aj tak potrebuješ držať slovo Bože vo svojom srdci, vo svojich ústach a vyznávať Bože slovo. Ísť vo viere. Hej? Takisto ako v spasení sa nevieme spolahnúť sami na seba, na svoje skutky, veľké bláznostvo je spolahnúť sa na, na svoju dokonalú výchovu. Potom žijú rodičia v strachu, žijú ľudia v strachu. Nie je milosť Božia, dobrota Božia a vierou žiješ, že Boh sa vie zjaviť a tebe sa vedel Boh zjaviť. A tomu dieťaťu, proste, do ktorého boli zasievané od besiedky, uh, semena Božieho slova proste, a tak ďalej, a tak ďalej. Anieli Boží stoja pri ňom, bolo zasvetené pánovi. Nezvládne to s ním, keď to zvládol s tebou. Netreba sa zláknuť. Hej? No, ale čo chcem povedať, že chápete, že aj na tej prirodzenej rovine treba vybojovať, čo treba vybojovať. Proste Jozua išiel a bojoval. Amen. Treba bojovať aj na prirodzenej rovine. Hej. Netreba povedať, len ja sa budem modliť za to a nejak to bude. Nie. Je potrebné žiť zodpovedný život, usilovný život, urobiť najlepšie, čo vieme, ale na druhú stranu je potrebné žiť život viery, spolahnúť sa na Božú milosť, lebo vidíme, že Jozua išiel bojovať a nepovedal Mojžiš, tak zoberme meče a poďme bojovať zároveň môžiš vedel, že dôležité je viesť boj aj na duchovnej rovine, tak išiel na vrch, nešiel sám, k tomu ešte prídeme, Aron a Chúr išli s ním a čo robil? Modlil sa. Hej. V modlitbe, keď pozdvihol ruky k pánovi, v modlitbe, tak vyťazil Izrael a keď jeho ruky začali oťažievať, keď, keď, keď už dlho trvala modlitba, dlho, dlho, trval boj, vieš, keď dlho trvá modlitba, keď dlho trvá boj, ruky začnú oťažievať a človek popúšťa modlitbu, popúšťa duchovný boj, ruky upadajú, ale vidíš, keď je pevná modlitba, mocná modlitba, silná modlitba, ruky sú zdvihnuté, tak vyťazí Izrael. Keď ruky upadli, keď modlitebný život upadol, keď nadvláda Viežišovi Kristovi, chodenie v autorite upadlo, tak začal upadať aj život Izraela a začal vyťaziť nepriateľ. Hej. Je to veľmi jednoduché, ale silné zjavenie. Ak sú Možišové ruky hore, vyťazí Izrael, ak sú ruky upadnuté, vyťazí Amalek. Preto sa nespozbudzujeme byť aktívny, nebyť pasívny, nebyť letargický, ale pozdvihovať ruky na modlitbe. Že nestačilo, že len na prirodzenej rovine bojovali, ale rovnako kľúčové bolo, aby veril pánovi, aby sa modlil, aby volal na pána, aby vyjadril svoju vieru v Boha. Dôležité je v tom všetkom, v čom bojuješ, aby si uvrhol starosti na pána. Písmo hovorí, že keď uvrhneš starosti na pána, že on vôde do tých problémov, jeho milosť a dá ti milosť. Buď ti dá múdrosť problém poriešiť, alebo sa ten problém nejak nadprírodzene porieši. Proste Boží anieli vstúpia do tých situácií, do tých problémov. Moc Božia do toho vstúpi ale potrebuješ mať ruky zdvihnuté k pánovi, potrebuješ sa modliť a potrebuješ aj na prirodzenej rovine bojovať. Takže posilňujeme sa v tom, urobiť všetko na prirodzenej rovine, čo je možné. Niekedy je potrebné poprosiť človeka o odpustenie ísť a urobiť všetko preto, aby sa zmierili medzi ľudské vzťahy. Je potrebné nejaký projekt rozbehnúť, niečo, proste niečo potrebuješ urobiť, potrebuješ sa zamyslieť. Keď nemáš múdrosť, písmo hovorí, že máme prosiť otca o múdrosť a daná múdrosť. Hej. Keď nevieš čo, ale niečo musíš podniknúť v prirodzenom svete, čo Boh vie požehnať. Apatického, lenivého človeka nevie Boh požehnať, nevie mu dať víťazstvo. Na druhú stranu, nestačí byť usilovný, snaživý, e, e, makať. Je potrebné žiť v milosti, je potrebné žiť vo viere. Je potrebné žiť v modlitbe, čiže do čoho sa dnes povzbudzujeme? Posilniť svoj modlitebný život. Posilniť svoj modlitebný život. Keď sú ruky hore, je víťazstvo. Keď sú ruky dole, je prehra. To je princíp. A to je dobrá správa. To je dobrá správa. Haleluja. E, čiže... Ruky hore, bratia. Nie, že hende hoch, že ruky hore, aby si sa vzdal, ale v Biblii ruky hore znamená, že to je postoj víťazstva. Preto dvíhame ruky hore na modlitbe, lebo je to postoj víťazstva. Ako víťaz dvíhaš ruky, Pozvieš ruky, lebo veríš vo víťazstvo. Pozdvíhaš ruky, lebo ukazuješ, že od hospodina je moja pomoc. Amen. Preto dvíhame ruky na modlitbe, lebo ukazuje, že od hospodina je moja pomoc. Lebo ukazuje, že ja sa spolieham na Pána, na jeho milosť. Jeho sa chytám, jeho potrebujem. Boh sa pišným protiví, ale pokorným dáva milosť. A to je pokora, že človek závisí od Boha. Takže modli sa. Modli sa prikry modlitbou všetky potreby svojho života, okolnosti svojho života, manželstvo, rodinu, deti, firmu, obzvlášť církev, Božie dielo, kazanie Evanelia, získavanie učeníkov. Amen. Vidíš, aj, aj v získavaní učeníkov, v získavaní duši pre Krista je to tak, aj je potrebné ísť na ulicu, aj je potrebné kázať, vydávať svedectvo pánovi, niekoho pozvať na kávu, proste zdieľať evanelium. Na tej prirodzenej rovine potrebujeme niečo urobiť. Potrebujeme otvoriť ústa a evanelium je mocou Božou na spasenie. Amen. Ale na druhú stranu je potrebné viesť duchovný boj, je potrebné sa modliť, hej, a toto treba sklbiť. Uh, niekedy môže byť dôraz na jednej veci, niekedy na druhej veci, ale z dlhodobého hľadiska, keď sa tieto veci sklbia, tam je víťazstvo. Potom vidíme ďalšiu vec, že keď začínali jeho ruky klesať, tak Áron a Chúr začali čo robiť? Jeho ruky podopierať. Priatelia, tu vás sem povzbudiť. Tu toto hovorí o živote v spoločenstve, o tom, že nie je možné vydobiť individualistické víťazstvo. To nebolo tak, že boli vyslobodení z Egypta, z Domotrodskej služby a môžiš potom povedal, no a teraz ste slobodní, tak každý za svojim americkým snom nech ide, každý nech si vysníva svoju budúcnosť, každý nech ide, nech to vydobie. Nie, ich jednotlivé požehnanie spočívalo v spoločnom víťazstve. Amen. A takto to je aj v dobe novej zmluvy, že keď církev ide dopredu, keď církev vyťazí, aj ty vyťazíš, aj ty ideš dopredu. Amen. Nehovoríme o individualistickom vyťazstve. Je to, samozrejme, samozrejme, a potom vidíme, že aj Káleb, hej, ešte v starobe, keď bol 80 ročný, hovorí, že idem zaujať tento vrch, som ešte plný mladickej síly, idem bojovať, čiže boli tam aj individuálne víťastva, ale tie sú vždy v rámci spoločenstva, v rámci Božieho ľudu, čiže to je poprvé, hej, že keď chceš zvýťaziť, potrebuješ byť pevne zakorenený v Božom ľude, že nie je možné chodiť s Ježišom, že ja ako jednotlivec ja ako sám, ale preto dal Boh církev, preto dal Boh zmluvu vzájomnú. A ďalšia vec je, že nestačí, mať, nestačí byť len súčasťou ľudu ako takého ale dobre je mať modlitebných spolubojovníkov, dobre je chodiť vo svetle, dobre je mať dvoch, troch ľudí, ktorí ťa viac poznajú, s ktorými máš bližší vzťah, s ktorými zdieľaš svoj život, svoje boje, s ktorými sa vieš zjednotiť vo viere. A toto neorganizujeme nejak tak umelo, Uh, proste toto, uh, ale toto je dôležité, aby každý vo svojom živote hľadal, modlil sa za to, uh, ani nemusíš do toho vhupnúť behom týždňa, behom mesiaca, ani behom roka, ale modli sa za toto, možno nemáš takýchto ľudí, hej, možno si povieš, že ani nepotrebujem, Neviem, podľa mňa môžiš potreboval, aby mu niekto dvíhal ruky a myslím si, že aj ty to potrebuješ, uh, preto písmo hovorí, potešujte sa, povzbudzujte sa, pozdvihujte svoje životy. E, a preto je dobre v církvi, že nielenže že ako celok prídeme, povzbudíme sa, keď spievame chvály, e, uctievame pána, priana nás duch viery, duch víťazstva, povzbudíme sa, keď počúvame Božie slovo, ale dobré je, že v tých každodenných, napríklad v manželstvo, keď sú obaja veriaci, je to dobre, vedia sa povzbudiť. Hej? Písmo hovorí lepšie dvom ako jednému. Hej? Keď je kresťanské manželstvo, proste majú to v rámci manželstva. Hej? Ale napríklad slobodní ľudia, alebo manželský pár, môže byť im blízky nejaký iný manželský pár, uh, alebo uh, uh, proste čo chcem povedať, že dobre je mať niekoho, s kým sa vieš zdieľať o svojom živote, s kým sa vieš modliť, keď je potrebné, s kým, kto ťa vie povzbudiť, kto ti vidí do života, hej, nie v tom nejakom takom sektárskom, malocirkevnom, undergroundovom význame, že to sme minule borili, že niekto sa ti stará do života, ale ale je dobré, je dobré keď, keď toto vieš mať. Hej. Toto nevieš nie do toho pritlačiť. Niekedy ľudia sa, aj ja takého nikoho nemám, mňa nikto nemá rád, nikomu nám nezáleží, pozri sa. Je to zodpovednosť človeka do takého niečoho vstúpiť, za niečo také sa modliť. Ako som povedal, hej, niekedy si treba možno položiť otázku. Uh, že no prečo je to tak, hej, že, že uh, sa mi zdá, keby každý do mňa bočil. Hej. Uh, no, treba si položiť takú otázku, netreba obviňovať druhých, hej, uh, treba uh, vytrhnúť brvno zo svojho oka najprv a tak sa pokúšať smietky druhým vyberať. No čo len chcem, chcem to povzbudiť, hej, proste takú určitú vzájomnosť aj na individuálnej úrovni, uh, obzvlášť keď prechádzaš ťažkým bojom, dobre je, keď sa vieš s niekým zjednotiť, vieš sa s niekým modliť. A keby ani nikto taký nebol, máš Svetého Ducha a vieš ísť dopredu. Ale vidíš, že dobre je, keď niekto taký je, vie sa spolu s tebou modliť. Takže Dobré je sa pozdvihovať navzájom. Preto sme aj minule hovorili, že kľúčová je atmosféra v církvi, že nie, nie, nie nie druhých napomínať, sundávať, druhých proste, e, proste, hneď ponaprávať, povyučovať, ale naopak písmo hovorí, potešujte sa, povzbudzujte sa, pozdvihujte sa. Samozrejme, v cirkvi aj naprava, ale tá prebieha skrze kazanie Božieho slova, vyučovanie a keď je potrebné zasiahnuť jednotlivo do životov veriacich, od toho sú e, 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 proste ľudia na to určení v cirkvi, takže... Uh, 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 skôr nech je povzbudivá, pozitívna, dobrá, vrela, milá atmosféra v cirkvi. Uh, takže arona uh, Nech má ti kto pozvihnúť ruky. Dobré keď sa manželia spolu vedia modliť. Dobré je, keď bratia sa vedia spolu modliť. Obzvlášť, keď je nejaký ťažký boj a ty vidíš, že už tvoje ruky umlievajú, tak nezostaň, nezostaň s umletými rukami. Hej. Uh, povzbudenie je vtedy dôležité. Ďalšia vec, ktorú, ktorú, uh, ktorú chcem ukázať, je, že o modlitbu išlo o duchovný boj. Hej. Uh, išiel na pahorok Mojžiš, išiel na vršok. Aj to je zaujímavé, že išiel na vrch. Uh, keď sa dostaneš do boja, do mely hej, do meteže, tak je dôležité získať odstup od situácie. Hej, odstup. Vidieť veci z nebeskej, z Božej perspektívy, preto ideš na vršok Boží, preto a Ježiš chodil na vrch sa modliť, uh, ideš hľadať Boha, lebo získaš odstup. Hej, lebo keď táto situácia na teba ťažka nalahne, dolahne, tak emócie sú v človeku, ťažoba je na ňom, hnus je na ňom a potrebuješ získať odstup od situácie, pozrieť sa na to z Božej nebeskej perspektívy, čiže z vrchu, hej, z hora a potrebuješ sa obnoviť v autorite, ktorú máš. Môžeš išiel na vrch Boží ako spálícov s palicou išiel. Palica vieme Možišová, že je symbolom autority, ktorú máme v Kristovi Ježišovi a samozrejme symbolom viery, lebo autorita sa používa vierou, ale táto palica je symbolom autority. Touto palicou, rozdelil Červené more, touto palicou sa vysporiadal s, s okultizmom e e egyptských okultistov. Hej. Proste táto palica predstavuje autoritu, ktorú máš v mene Ježiša Krista. Hej. Modlitba a autorita. Keď človek nežije v modlitbe, nevie žiť život nad vlády, e ktorý mu bol daný. A meno Ježiš je touto palicou. Meno Ježiš je meno nad každé meno pred ktorým sa musí pokloniť každé kniežatstvo, každá mocnosť, každý démon, každá okolnosť sa musí skloniť v mene Pána Ježiša Krista. Ak používaš tú autoritu, ak jednáš v autorite, čiže veľmi kľúčové je zobrať túto palicu do ruky a búšiť, búšiť, búšiť do tej situácie. Amen. Ako búšiš? Slovo Bože v tvojich ústach. Amen. Slovom. Slovom je dôležité. E, napríklad, hej, čiže je diagnoza, pomodliš sa modlitbu viery, hej, e, príjmeš svoje uzdravenie, no ale veci sa... Niekedy sa stane zázrak. Hej, niekedy sa veci zmenia hneď. Obzvlášť keď sa modlíme s novými ľuďmi, keď ideme do sveta, kažeme Evangelium, Boh sa zjavuje v divoch znameniach, zázrakoch, ľudia sú uzdravovaní takto. Hej. Ale veľakrát, veľakrát sa deje to, že my ako veriaci ľudia potrebujeme stať vo viere. Keď veci, veci sa nestanú hneď, potrebujeme stať vo viere. Amen. Potrebujeme stať vo viere a bušiť do veci. Hej? Napríklad, pomodliš sa modlitbu viery, príjmeš uzdravenie a nič sa nedeje, alebo situácia sa ešte zhorší. Tak, čo hovoríš, máš Bože zaslúbenia. Hej? Jeho krvavé rany ma uzdravili. Už ma uzdravili. Už mi dal víťazstvo ja som uzdravenie prijal, mám ho. A teraz, telo ťa môže bolieť, výrastok tam môže byť, diagnoza je tam ťažká, vidíš CT, vidíš, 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 rengen, hej, ale čo kladeš pred svoje oči? Božie slovo, držíš ho vo svojom srdci, držíš ho vo svojich ústach, používáš, ako môžeš, palicu, slovo Bože, meč ducha je z tvojich úst a hovoríš, je napísané. Jeho krvavé rany ma uzdravili. Telo, prikazujem ti v mene Pánejša Krista, daj sa do súladu s Božím slovom. Prikazujem svojim obličkám, prikazujem svojmu srdcu, prikazujem svojmu tlaku, daj sa do súladu s Božím slovom. Hej. Trváš na tom, bojuješ dobrý boj viery. Až dokiaľ? Až do úplného víťazstva. Až do úplného zničenia nepriateľa. Nevzdáš sa, bojuješ. Mesto za mestom. 5 za 5. Kilometer za kilometrom. Postupuješ dopredu. Amen. Rastlinku za rastlinkou. Dôležité je bojovať. Dôležité sa nevzdať. Ľudia sa dajú niekedy oklamať diablovi. Diabol je klamár povie ti, aké uzdravenie, čo, čo to celé, veď vidíš, že to celé nefunguje, vidíš, vidíš a ukazuje ti stále na tú situáciu, stále na tú situáciu. A teraz, čo pozdvihlo Mojžiša, čo pozbudilo Mojžiša, čo urobili, nielen mu dvíhali ruky, ale čo urobil Mojžiš, sadol si na kameň. Sadol si na kameň. Sadol si na kameň. Čo je tou skalou? Slovo Božie. Ten kameň, ktorý stavitelia zavrhli. Ten kameň, ktorý sa odlomil a porazil tú sochu v Danielovi. Tá skala, na ktorej otec buduje výťaznú církev. Amen. Je to Ježiš Kristus. Že keď je napísané, že sadol si na kameň, písmo hovorí, že sme posadení v Kristovi Ježišovi po Božej pravici sme posadení v ňom. Sme posadení po jeho pravici. Ako Mojžiš si pohodlne sadol na ten kameň, ty sa pohodlne posadíš a si posadený v Kristovi Ježišovi. To je tvoja pozícia. Čiže keď je napísané, že sadol si na kameň, potrebuješ sa obnoviť v tom, kto si v Kristovi Ježišovi. Nepozeráš na to, jo, ja biedný červ, ja biedný človek úbohý. A samozrejme, diabol ti hneď poukáže aký si ty Boží syn, aký si ty Boží človek, aký si ty víťaz. Pozri sa, ani izbu si nevieš upratať, ani zuby si nevieš umyť, ani tomu dieťaťu nevieš dohovoriť, ani biznis, ani zmluvu nevieš poriadnú uzavrieť. Proste trávnik si nevieš pokosiť, aký si ty víťaz. Veď si, veď si taký neschopný tento. A že získa človeka pre Krista. A pozri sa, tu si padol, tam si padol a diabol ti ukazuje na tvoje prehry, ukazuje ti na tvoje predchádzajúce skúsenosti. Ukáže ti na to, že modlil sa tam za niekoho a ten zomrel. A tak ďalej, a tak ďalej. Vždy platí, že my sa učíme chodiť vierou. Z čiastky poznávame, šťastky prorokujeme, šťastky poznávame. Učíme sa chodiť vierou, učíme sa chodiť v láske, učíme sa chodiť v pomazaní. A keď sa učíš bicyklovať, niekedy spadneš z toho bicykla. Keď sa učíš lyžovať, niekedy spadneš na tých lyžiach. Dokonca aj keď sa už vieš lyžovať, ešte niekedy spadneš. Ne? A už povieš, už sa nikdy nebudem lyžovať, bo som spadol. Taký som ja, ťuďko, že spadnem na lyžiach. No spadneš, no spadneš, spadneš. postavíš sa a ideš ďalej, nie? Hallelujah. Takže, priatelia, uh, diabol ti chce vždy ukázať na tvoje prehry, na tvoje zlíhania, na tvoje predchádzajúce skúsenosti a ty sa musíš obnoviť v Božom slove. Posadiť sa na skálu. Posadiť sa na skalu. Dom stojaci na skale a nie na piesku je dom stojaci na skale Božieho slova. Amen. Stávať na skale znamená byť činiteľom slova. Slovo potrebuje byť v tvojom srdci, v tvojich ústach a v konečnom dôsledku je v tvojom srdci, v tvojich ústach, preto aby si bol činiteľom slova. Ale nedokážeš byť činiteľom slova, keď nebude v tvojom srdci, nebude v tvojich ústach. Ja som ešte nikdy nevidel nikoho uzdravovať nemocných v mene Ježiš vyhania démonov, iba ľudí, ktorí rozímajú nad týmito zaslúbeniami ktorí študujú životy veľkých božích mužov, ktorí študujú evanielia, naplňajú sa božím slovom za tým zámerom. Toto na nikoho neprišlo. Kresťania sa vyhovarajú, a ten má dar uzdravovať, ten taký, tento, to niektorý a tak ďalej. Nie. To je práca, povolanie, zodpovednosť každého kresťana. Nie každý, nie každý sa rozhodne ísť cestou lásky, cestou súcitu, cestou prinášania uzdravenia, hoci je k tomu povolaný. Nenaplňa sa tým. Nenaplňa sa tým. Naplňa sa všeličím iným. Sociálne siete, televízor, hento, tamto. A čo si plný, to tečie z teba. To z teba vyteká. Ale keď sa naplníš príbehmi o božích mužov, z uzdravujúcich prebudení, proste keď... Tu, pro, veľa ľudí, ktorých vidím, že sú úspešní v službe uzdravenia, sú ľudia ktorí poznajú príbehy Smitha Wigleswortha, John G. Lakea, uh, uh, Lastera Samrela, proste T.L. Osborna, uh, poznajú ich životné príbehy, po poznajú slova Božie, ktoré hovoria o uzdravení. Ľudia, ktorí kážu evanjelom získavajú duše, poznajú verše, ktoré sa týkajú tohto. Hej? Ľudia, ktorí prerazia v prosperite, sú ľudia tým Božím spôsobom, ktorí sa naplnili, ktorí veria v zaopatrenie, sú tí, ktorí sa naplnili Božím slovom, čo sa týka zaopatrenia. Hej, niektoré verše spomenul Miro, keď, keď hovoril o zmluve, ktorú máme s Bohom. Zaopatrenie, prosperita, Božia priazeň. Ale v tých situáciách človek Ostane so zvisnutými rukami, ale čo má urobiť? posadiť sa na skálu Božieho slova. To znamená, Božie slovo má byť v tvojom srdci, v tvojich ústach, v tvojom konaní. A posadiť sa na skalu znamená byť posadený v Kristovi Ježišovi. A to znamená, že si uvedomuje, že si nové stvorenie v Kristovi. Nestotožňuješ sa so svojimi pádny, so svojimi zlíhaniami, nestotožňuješ sa so svojim prirodzeným životom. Samozrejme, žiješ skrze svoje telo, žiješ svoj prirodzený život, ale žiješ už ako nové stvorenie, lebo si nové stvorenie, Kristus tebe nadej slávy. Uvedomuješ si, že si v Kristovi, že Kristus je v tebe. Toto je sedieť na skale. Bez tohto sa nedá zvýťaziť. Človek, ktorý začne žiť prirodzený, obyčajný život, nevie zvýťaziť nevie zvýťaziť Božím spôsobom, nevie zvýťaziť e, tak, že by prinášal ovocie na väčnosť. Človek, človek ktorý, ktorý, sa posadí na skalu, je ten, ktorý sa usídlil v Ježišovi Kristovi. Na seba pozeráš, že si v ňom. V praxi to znamená, že keď ja kladem ruky na nemocných, Kristus kladie ruky na nemocných. Ja keď hovorím slova života, ja keď svedčím o Kristovi, ja keď hovorím Evangelium... Ježiš sa prihovára k tým ľuďom. Ja keď objímem tých ľudí, keď nechám Boží súcit tiesť, Kristov súcit teče. Amen. To sa pripojí k pánovi, je s ním jeden duch. Toto je tajomstvo svoj Kristus nás nádej slávy. Bez toho sa nedá zvyťaziť. Písmo hovorí, že môžeme kráľovať v živote. Vyťaziť na každom mieste. Královať v živote, to znamená chodiť v nadvláde Božích synov. To znamená v tomto padlom svete, kde všetko ide tá do deštrukcie, do smutku, do depresie, do chudoby, do choroby, do slabosti. Ty sa tomu vzbúriš, povieš, nie. Ja idem žiť nadprirodzený Kristov život. Ja idem žiť život vo víťazstve. Haleluja. Všetko. Každý, kto sa narodil z Boha, víťazí nad svetom. Ten, ktorý je vo mne, je väčší ako ten, ktorý je vo svete. Ale niekto nemá čo hovoriť, lebo nemá srdce plné Božieho slova. Najprv potrebuješ poznať Božie slovo. Preto sa pozbudzujeme čítať Božie slovo, počúvať výklady Božieho slova. Dnes napríklad tu sedíš a učíš sa, ako žiť vyťazný život. Človek sa to potrebuje naučiť. Potrebuje sa naučiť, ako používať Božie slovo. Výklad za výkladom. Čítanie Božieho slova za čítaním Božieho slova. Známosť za známosťou. Amen. Kúsok ku kúsku. Poznávaš pána. Tvorí sa ti celkový obraz. A kúsok po kúsku do vyťazného života. Preto ľudia, ktorí poznávajú Božie slovo, plnia sa Božím slovom, vyznávajú Božie slovo, učia sa ho na spameť, stávajú sa činiteľmi slova. Kúsok po kúsku vstupujú do víťazstva, do uzdravenia, do prosperity, do získavania duší, do budovania Božieho diela. Amen. Krok za krokom. Bez tohto nie je Preto človek potrebuje byť nedelu čo nedelu v cirkvi, počúvať výklady Božieho slova. Preto deň čo deň potrebuje otvoriť Božie slovo, príjmať Božie slovo, učiť sa ho na spameť. Verše, zaslúbenia. Hej ale takisto prikázania. Rozímať, premýšľať nad nimi, vyznávať ich, urobiť ich súčasťou. Keď zostanete vo mňa, moje slova zostanú vo vás. Proste o čokoľvek chcete. Preto sú silní mladenci a zvyťazili nad zlým, lebo slovo Božie zostáva v nich. Amen. To je to, o čom hovoríme, že Možiš sa posadil na skale. Posadil sa na skále. Kto je tou skalou spásy, ktorú zabrali staviteľia? Hospodin, živý Boh, ktorý sa stal človekom vo svojom synovi Ježišovi Kristovi. Boh je tou skalou, Ježiš Kristus je tou skalou, Jeho slovo je tou skalou. Ty v ňom a On v tebe. Si zjavením slova, si zjavením moca, si zjavením syna, si Božím synom. Amen. Toto si potrebuješ uvedomiť, s týmto sa stotožniť. To znamená sedieť na skale. Keď už nevládal sa modliť, sadol si na skalu. Ľudia, ktorí sú ľuďmi Slova, ktorí majú zjavenie zo Slova, ktorí vyznávajú Slovo, naplnili svoje srdce Božím zaslúbením, tí sedia na skale a majú ruky pozvinute k Pánovi. To ti dá stabilitu. Amen. Keď stojíš na skale, keď sedíš na skale, keď buduješ svoj dom na skale. Samozrejme, keď si činiteľom Slova a nielen poslucháčom. A zasa nespoliehaš sa na to, akým si ty dokonalým činiteľom Božieho slova, lebo stále musíš zostať žiť z milosti skrze vieru, aby sa nestal zákonnickým náboženským človekom. Ale to najlepšie úrob v duchu a to najlepšie úrob v prirodzenom živote, čo vieš urobiť a potom sa spolahní na jeho milosť. A choď vo viere ďalej. A musíš zvíťaziť, keď budeš bojovať a nevzdaš sa. tak zostali jeho ramena pevné až do západu slnka. Jozua ostri meča pre Lamaleka Maleka a jeho ľud. Hospodin povedal Možišovi, napíš to do knihy na pamiatku, napíš to. On hovorí, toto nech zostane na pamiatku z generácie po generáciu. A vštep to Jozuovi do pamäti, lebo úplne vytriem spod neba pamiatku na maleka. Úplne vytriem pamiatku na maleka. Božia vola je úplne vytrieť a maleka. A tým zakoňčím posledným princípom, že keď bojuješ proti tomu nepriateľovi, či je to hriech, či je to choroba, či je to nejaká okolnosť. Raz som hovoril jedno kázanie, možno si budete pamätať, som to nazval, že nie sme povolaní Goliáša zraniť, ale nad Goliášom zvýťaziť. Úplne ho zabiť. Mnohí Goliáša poranili on sa naštval a potom sa na nich vyvrbil. My nie sme povolaní nepriateľa poštekliť. My nie sme povolaní uh, sa zahrávať s nepriateľom. My nie sme povolaní čiastočne či nepriateľa poraziť. Úplne vytriem pamiatku na Maleka. Amen. Boh ti zaslúbil úplné víťazstvo. Úplné víťazstvo. Úplné víťazstvo. Dokonalé víťazstvo. Nad riechom, nad pokušením, nad kliatbami, nad všetkým. Úplné víťazstvo a pamätaj na to najdôležitejšie, čo sme začali. Nie, že ti dá víťazstvo, nie, že ti dá uzdravenie. Písmo hovorí, že už ti dal v Kristovi Ježišovi víťazstvo. Už ti dal uzdravenie. Uzdravenie už je v tebe. Večný život už je v tebe. Výťazstvo už je v tebe. Všetko je v tom väčšnom živote. Ľudia niekedy nerozumajú tomu, čo je väčšný život. Myslia si, že väčšný život je to, že ich meno je zapísané v knihe života a keď zomrú, vtedy začnú žiť väčšný život. Nie, väčšný život už vstúpil do teba. Pavol hovorí Timoteovi, to je zaujímavé, že uchopuj väčšný život. Timoteovi píše, že uchop, alebo že uchopuj väčšný život. Nemal Timoteus väčšný život v sebe. Mal ho v sebe, vo svojom duchu, ale hovorí vierou, uchopuj ten život. Uchopuj ten život. To víťazstvo, to uzdravenie, tá radosť, ten pokoj, tá sila životná, všetko je vo večnom živote. Duch svätý je ten večný život. Syn Boží, Kristus je ten večný život v tebe. Amen. A tam je uzdravenie, tam je víťazstvo, tam je radosť, tam je sila. Slabý nech povie, som silný. lebo sila je už v ňom. Nech sa slabý modli za silu k pánovi a pán mu dá silu. Nie. Bože slovo hovorí, slabý nech povie, som silný. Chorý, z prirozeného hľadiska nevyliečiteľne, chronicky chorý. Keď sa vráti so svojím ct so svojím rengénom, nech sa na to postaví doma a nech povie, jeho krvavé rany ma uzdravili. Diabol je pod mojimi nohami. Choroba je pod mojimi nohami. Verím, že ste rozumní ľudia, že nebudete stvárať bláznostva teraz, hej? Boli takí v 90. rokoch, šliapali po účtoch, výpisoch. Buď odjde ta hora, alebo odjde tvoja viera. Buď Goliáš zahluší Dávida, alebo Dávid zahluší Goliáša. Sorry, sme v boji. Nie, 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 nie je, nie je. Nie je, rozumieš, keď tá hora stojí pred tebou. Ježiš povedal, hovor k tej hore. Amen. Hovor k tej hore. Hovor k tomu problému. Hovor k tej okolnosti. A sú len dve možnosti. Keď hovoríš k tej hore, k tej diagnoze, k tej chorobe, k tej chudobe, k tej situácii, do života toho dieťaťa do toho života toho manželského páru, keď hovoríš do tej situácie, do toho problému. Buď odíde tvoja viera, alebo odíde tá hora. A ty sa postaraj, aby odišla tá hora. Amen.